Takže čau, čau, čau. Vítam vás Fraser u ďalšieho videa. Tentokrát to máme druhý diel zo Subnautiky. A asi do toho môžeme vrhnúť. Minule sme mali kúsok, chvíľku, iba sme. Či sa vám to bude páčiť. Samozrejme asi aj kebyže sa vám to nepáči, tak to natočím. Tento proste toto je srdcovka. Tu sme skončili, že máme opravený modul a rôzne takto základy. Tak. Čo chceme urobiť ďalej? Ja som hovoril o tejto veľkej kyslíkovej láhvi, že by som ju potreboval docela. Spomínal, že tu chcem prosviť. Keď som hovoril? Konštruktor ešte netreba, lebo to by sme si stavili základňu, a to ešte není až tak potrebné. Tak. Ja som bol zranený od tej výbušnej ryby, tak si dáme toto heal. Ono sa nám automaticky generuje. Toto by som ešte rozkraftil na ten metal, a čo je titán, pardon. Dobre. Tak. Ja by som si ho odložil, tieto rôzne veci. Ideme tam do hlbín. Áno, ja už viem, čo potrebujeme. Seaglide. To je také torpédo, ktoré nám umožní ísť rýchlo. Potom aj regulátor, budeme potrebovať proste veľa. Nič nevidím. Fakt, vôbec nič. Okrem ako tých sícacích vecí. Áno, to je dobrá rastlina. Táto nám dáva kyslík. Hej, viditeľná vypúšťa bubliny a tie nám dávajú kyslík. Užitočná, čo? Tak. Boomerang. Skenujeme ďal. Nemôžem teraz moc hľadať tie fragmenty, jak jednoc kokos. Tak, už nám začína deň a môžeme ísť naspäť do vody. Za tú dobu, keď som čakal, kým bude deň, tak pripla správa, alebo no, čakal. A pozbral som pár rýb a tak. A som pípla správa, že vyššia radiácia kvôli tej našej lodi z Aurory. Že stade uniká radiácia. No na túto nám fakt pomôže ten Seaglide, pretože ten má aj svetlo. Že doslova som to ešte nevidel žiadne vraky. Okrem tej našej lode. To je, neviem čo to. Mám si useknúť kúsok. Tak som si usekol aj viacej. Tak. Ja som strašne chcel to striebro už aj hantiť, ale ja proste, toto už je nepriateľ, taký prvý. Ale on je kamarát. On je felák. No, to ne. Hej ma. Nekúsaj. Zlý. Moc zlý. No, to by mi ani neohlásilo, kokos, kebyže nahráme hardcore, už som mŕtvý, kokos. Som nejak zabudol. Je to fakt užitočné to hlásenie. A to sa ani neuvedomám. Tu máme mobilnú lodenicu. To je na vytváranie vozidel. To je zatiaľ ešte nám zbytočné, ale hodí sa. Tak. Fúha. Nevidíme tu nejaký... No, ja tu nič poriadne nevidím, ale ja si tiež ne. Môžeme to skenovať. Dobre. Prečo nie? Ja skenujem rád, aj keď už som to skenoval miliónkrát. Nechcem sa približiť moc k Aurore. Ja chcem dostať radiáciu. Alebo akože to by nebolo nič také zlé. Inak môžeme sa skenovať. Sme normálne. Pretože na tejto... Je tu tak... No, zistíme.
nejaké fragmenty? Kde neboli? Že, kebyže tu nemám nič, no tak plavem rýchlejšie. Že s prázdnymi rukami. Tak to som ani nemusel dať preč. Tá. Nejakým tlačítkom, asi keď to znova proste tlačím. Beriem tú väčšiu flašku. Tak, tak, tak. Dobre sme na maxte vďaka tej super rastlinke. Meď sa hodí mňa. Mám veľké problémy s meďou vždy. Som prekliatý. Vôbec strašne málo často mi padá a tak. No akože, teraz mi padla už druhýkrát, ale no, dobré. Kde tu Seaglide? Nie, zase mobilná lodenica. 30 sekúnd. Ja viem. Dávam pozor. Už som sa zase dostal do toho Subnautica vibe. Pomalé. No zvedavý, jak rýchlo by som to, my by sme to dokončili. Neviem, jak často to budem nahrať. To už mám oskenované. Akože aby som to vedel veľmi rýchlo dohrať, len proste neviem, to bude ako nálada toľko na dohratie toho. Tak rýchlo to zhltneme. Tak, poď. Tak dobre, máme mobilnú lodenicu. No tak čo už, no. Keď sa nedarí, tak sa nedarí, no. A kde by to mohlo byť? Väčšinou spawneš pri takom vraku. Teraz som buď úplne slepý a to by mohlo byť ono. My sme mali nájsť aj bojku. Áno, je tu aj bojka, aby si sa nestratil. Ale môžem plynúť. Tak pascu na ryby. No, strašne málo ľudí vyučí. No je to celá cool, ale proste tak zbytočná. Asi vždycky. Takmer. To si oni prdli, no. Oni to majú proste taký ten mechanizmus obraný, že keď sa k ním priblížite, tak ho vypustia. Ale to tak tam. To titán. Buď na mňa. Do toho vplavem, to sa nikdy nestalo. Tak aspoň si videl ten efekt. Aj. Takže. Keď by mohol byť. Tam sa mi ešte prejsť, ne? A smerom skúsiť, či spravíme ne. Koľko z tých boxíkov, kde sú takéto fragmenty, bývajú asi najviac v tých chaluhách, medzi tými chaluhách. Kde sú tie, čo som hovoril o tých kamarádskych chalanoch, ale oni sa začnú tie mobilné lodenice. Tu má aj nejaký klasik. Bude ten Seaglide fakt už potrebujem. A toto je ten vrak, od ktorého som pekne ďaleko, akože. Toto, kde mám. Tu som aj nájsť bojku, aj Seaglide. Alebo neviem, že čo úplne celé, áno, to je bojka. Ktorej som vravel. V tomto diele by som aspoň ten Seaglide chcel. Dobre, tak ozvem sa, keď... tak hneď. Tak hneď tu je. Teba len z druhá tá pas. Skenoval som ju celú inak? Zdá, že iba jeden čat. A máme všetky blueprinty. Skenujem nás. Oni majú strašne radi tie, alebo radi. Ono je niečo s tým, že oni na to majú alergiu. Neviem prečo to nechytajú. Ale na tom si vylámajú zuby, ktoré budú veľmi dôležité. A otravná na...
Ideme. Seaglide. Tak sa ozvem, keď ho nájdem. No, nenašiel som síce Seaglide, ale našiel som laserovú vrtačku. Vrtačku, áno, ja už som tak rezačku. Mi jedné. Ďalší fragment. Teraz niečo kusne. Tak tento má mal celkus. To je piesočný žralok, on sa tu rád vrta. Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks. A? Už tu? Ale sem sa najskôr budem vracať, až keď mi sem to pošle taký právu stať do toho. Teraz. Jak oskenal som všetko. Bolo iba 2 treba, alebo 3? No tam. Tak, 3. New blueprint No ja acquired. mám aj toto skorej než 2. Rozumiem pri ďalšom. Tak. Hello. No práve keď našiel moment. Máš. Kde Vlak, jeden. No. Ja som sa, nenašiel som zase stále to Seaglide, ale no našiel som ďalšie 2 mobilné lodenice. No našiel som toto skvelé orečko. No proste to je akože toto, iba ne, a z tohto nám môže padnúť to železo. Ale na to budeme musieť niečo vyhodiť. To vyhodiť. Zoberieme to aj ono. Olovo. Jedna z tých najbytočnejších vecí vlastne. Ale nie, olovo sa hodí sa mi zdá. Takže všetko sa v tejto hre je, ale niečo menej, niečo viac. Napríklad litium je strašne potrebné a ja som blízko Aurory. Rodora. Tam blízko. No a hodne blízko. Až ma to moc desí, jak blízko. A nie. Ale aspoň toto je. Najmä odpadkový kôr. Toto kebyže mám voľný inventár, si môžem zobrať a zdekorovať sa tým baráčik. To by som určite urobil. Toto je najlepšia vec. Dajný auto. Len ti dávať do niekoho škajdlo. Ale uberať pitva. Akože, viete, souls je smedný. Ale to si zase vykraftí sa ten kávovar. Ten by nám pridal zase pitva. Dvojku sme objavili, ale stále nie Seaglide. Už som bol vždycky si toto zariadiť. Ten vozíček z vysokozdĺžny. No. Prosím, Seaglide, fakt. Áno, ty kokos, konečne. Nebola to nejaká ultra dlhá doba, ale už bol na čase. Doplávame týchto pár metrov a vykraftíme to. Najlepšie vec to je. Jedna z najlepších a najužitočnejších. A máme tu aj správičku. Dobrá. This is Lifepod 3 uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency Seaglide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. 3 out. No, tam som mal ísť pre ten Seaglide, ja viem. Ale... našiel. Vykraftíme picie, rovno si ho vypijeme. Tak toto vezmeme. Vykraftíme. Môžeme vykraftiť. Pardon. Môžeme toto vykraftiť.
Tak. Seed glide will A increase your toto effective je exploration proste range. najlepšia vec. For your safety, please pack supplies for long journeys Tak, and to by stay som to within dal. 5 kilometers of the nearest life pod or habitat. A toto nás tak strašne dosť rýchle. On sa to ani nezdá, ale a v čom tu nás tu máme toľko? Ako oni vysvietite, takže ja sa na vás iba moc sústredím. A to proste skvelá vec. A míňa sa tomu rýchlo baterka, ja... To na tom asi nevec na nič. Tak. A ideme si dať. Tak, aby sme mali byť nájdený na chuť. Dobre. Tak sme v tomto dieli vycraftili Seaglide, získali plno nových vecí na odomknutie a v ďalšom dielu už by sme si možno mohli postaviť. Jak sa to volá? Dobre, za prvú ponorku teda. Takto. Takže, a ešte sa vydáme sem na tento. Možno sa nám ozve ešte nejaký. Takže, ja sa s vami lúčim, dajte like, odber, zvonček a môžete kľudne napísať komentár. A vidíme sa pri ďalšom videu. Takže, čau!